think all for that. Idem do ryti. Nekomunikuj so mnou, nemá to význam sa s tebou rozprávať. Na nič to je. Nie je to normálne, tak... Na nič to je, ale keď nechceš poradiť, keď nechceš... Ale chcem poradiť, ale mi rozprávaj. Ja viem, že je to nie je poriadku, ale ty si tu šéf, tu si doma, tu si doma, tvoja kuchyňa. Pozri sa, čo máš mrazákov, veď niekoho opravíš. Ste blázni, normálne, že akože toto ty, toto z tohto varíš, toto dávaš ľuďom jesť? Zamysli sa nad tým, dal by si toto zjesť svojej rodine pri nedeľnom obede? Dal by si im z toho mrazáku niečo zjesť? No nie. Koľko vás je tu? Kto vlastne varí? Nemáte rovno... Ja neviem, kto je kuchár. Pre mňa je kuchár, má byť ustrojený. Vy ste to videli? Choďte sa pozrieť. Ak chcete vidieť panoptikum a chcete vidieť, ako sa najrychlejšie otravia ľudia, choďte sa pozrieť. Dobre, ticho je tu, odchádzam. Všetci utekajú, ja by som mal, no ja, všetci utekajú. Ty by si mal viac menej alebo neviem čo, a mal by si si kontrolovať tieto veci, čo tu zamávajú. S ľuďmi, ktorí ti nevedia povedať, nevedia s tebou komunikovať, ja odmietam pracovať, na čo som sem došiel, mohol som si ušetriť čas. Ale ja som ti to tiež vravela, že ty si meký na nich. Potom to tak vyzerá.